Čaute ľudia, som tu znovu ja, Pán Dokonalý, a dneska si ukážeme, ako spraviť takúto alebo takúto dymovnicu. Takže budeme k tomu potrebovať albal, na tú hrubšiu dymovnicu fixku, na tú tenšiu nejakú ceruzku, pingpongovú loptičku, zapalovač a to je všetko. Tak, ideme na to. Takže vezmeme si albal a ešte nožnice. Vezmeme si albal a odstrihneme z neho taký štvorec. Nevadí, nemusí byť rovný. Vidíte, ja mám taký obdĺžnik. Tak, potom zoberieme pingpongovú loptičku, zabalíme ju. Tak, spravíme takú misku. Takú misku spravíme. Dáme tam ceruzku, keď chceme ten s menším komínkom. Zabalíme. Máme ju hotovú. To bola táto s menším komínkom a teraz ideme na tú s tým hrubším. Znovu si odstrihneme veľký štvorec albalu. Zabalíme do toho znovu loptu. Znovu spravíme takú misku, aby tam bol taký otvor. Tak. Takto nejako. Tak. Potom tam vložíme centrofixku. Zabalíme. Zakrútime. Vyzerá to ako cibula. Tie cibulky petardové. Tak, a máme tu s hrubým komínom. Tak, potom si tam môžete dokresliť napríklad oči, ako mám ja, a ústa. Tak, takže test týchto našich dymovníc prebehne na budúcom videu. Takže čus!